Ja sa chcem poďakovať pánovi ministrovi hlavne za to, že odvrátil svoj zrak z Bratislavy sem na stred, na naše krásne hore Hronie, ktoré naozaj má čo ponúknuť. Má možnosť ponúknuť krásnu prírodu, ale máme tu aj veľa nezamestnaných. A my vlastne do tejto cesty vkladáme veľkú nádej, pretože veríme, že nám prinesie aj rozvoj cestovného ruchu. V 20. rokoch, kedy bola otvorená cesta Route 66 v Amerike, znamenala predovšetkým zvýšenie bezpečnosti a rozmach regiónov, kadiaľ viedla. Preto sme túto značku Route prevzali sem k nám na našu 66-ku. Podporujeme tento projekt Route 66, cesty číslo 66, pretože cesta je viac než len asfalt, alebo technika, alebo komunikácia. Kde je cesta, tam je život. Tam by mal byť rozvoj, ruch. A tak v spolupráci s mnohými okolo tejto cesty, osobitne samosprávami, ale aj nadšencami a tými, ktorým záleží na ďalšom vývoji Slovenska, by som chcel podporiť dnes aj ako minister pre cestovný ruch, čo je novinka od novembra minulého roku, aby popri tejto ceste rástli možnosti a využitie cestovného ruchu. Popri 66-ke máme mnohé pekné pamiatky, hrady, dá sa tu zahrať golf, ísť do prírody, plávať. Zimné športy sú možné pri tejto ceste. To všetko v spojení s dostupnosťou, kvalitnými službami, atraktívnosťou, informatizáciou a informovanosťou môže naplniť ten projekt cesty číslo 66. A to druhé, čo som chcel dodať, súvisí s cestou a s ďalšími cestami. Má 170 kilometrov, mnohé z nich sú v nevyhovujúcich podmienkach. Minulého týždňa sme končili na východe taký jeden pekný balík obnovy 100 kilometrov ciest prvej triedy na Slovensku, aby sa naozaj stávali jednotkami aj podľa kvality, nielen podľa mena. Chcem dnes oznámiť zahájenie druhého takéhoto balíka obnovy, ktorý má názov Eliminácia bezpečnostných rizík na cestách prvej triedy. Pôjde o oveľa väčší rozsah a charakter prác po celom Slovensku, ktorý na kilometre dosahuje rozmer 570 kilometrov. Cenovo je odhadovaný na úrovni 145 miliónov eur bez dane z pridanej hodnoty. Najviac tohto rozsahu sa plánuje investovať v Prešovskom a v Banskobystrickom kraji. Tu konkrétne 38 miliónov eur.